Vianočný turnaj v stolnom tenise už po 14. krát usporiadala strana Smer sociálna demokracia. Súťažili muži, ženy aj deti. Spomedzi žiakov dvojhru vyhral Jakub Sokologorský. V kategórii žien zvíťazila Anna Berdáková. Medzi mužmi bol najlepší Mikuláš Scholz. Ten bodoval aj vo štvorhre, keď spolu s Fridrichom Bliščákom vyhrali mužské finále. Vo štvorhre žien bola najlepšia dvojica Iveta Dermeková s Ľudmilou Novákovou. V zmiešanej štvorhre dospelých zvíťazila dvojica Mikuláš Scholz s Annou Berdákovou. Za úspešné podujatie patrí poďakovanie vedeniu 7. základnej školy za vytvorenie podmienok na hru a Jánovi Mikulovi za výbornú organizáciu turnaja.